Čaute, tu je Bunny a Aďo. Zdravíme vás pri našom ďalšom let's play. Ako vidíte, poslali sme si pár hubiček a ukážeme vám našu postavu. Zmenili sme si boty, aj náhrdelník. No tak vidíte, to sa nám pozícia zvýšila dosť. A potom ušetríme na Epic Weekend. Budeme točiť jak oné a môžeme ísť do hospody. Dáme si to najlepšie. No, na XP, dáme toto. Najlepšie, skúsime arénu, alebo vyhľadám si cez Syn Slávy. No, môžeme. Dáme napríklad Micho. Veľký level. No, to by som neviem, či dáme. Ja debil. Nevadí. Môžeme ísť, ako pozrieme do zbrojírni. Tam neviem, či z niečo je dobrého. Dnes sme tam mali epické boty. Ty sme kúpili. A títo sme kúpili a môžeme ísť do čarobchodu. Iba na inteligenciu, to nič. Môžeme pozrieť, či nebude nejaký oný za tým oný. No není, nevadí. Skúsime podzemí. Dnes sme už boli, ale dáme. Môžeme preklikať. Nejsme žiadni suchári. No, ešte dáme, ešte ale dvakrát. Tak, stačí, teraz skúsime veš. Môžeme vežiť skúsiť. Tu máme stále tú istú, od našeho let's playu sme nedali, ale zostalo je veľmi málo, tuším 500 000, tak nejak. No, aj milión. Možno 500 000. To by to nedáme. Zase 3 milióny asi zostanú. No 2 milióny sa dnešný let's play budeme točiť do 1000 hubiček, nejakú zbraň by nám mohla padnúť. Skúsime. Nič. Kúkneme nejaké veci, nič. Ale chceli by som iba čisté epiku, lebo všetky veci chceme mať epické. Napríklad Chicken Master, alebo niečo také dobré. Vúzelku, ale to sme ešte mali level. A počkajte, nie, slabý. Málo vybírania. No, tak môžeme chvíľku klikať ešte. A dáme tady do 1100. No, a potom môžeme ísť do čaroobchodu. No. A ešte si pošleme do Epic Weekendu, môžeme. Aspoň nejaká, keby nám tam padlo Epic, aspoň niečo. Tak by ho dobré. My skúsime čaroobchod. Tady bude málo, lebo kúpime elixír. Hodí sa vždy. A ďalší. Ďalší. Mohlo by možno aj oné. Už nebudem kupovať. No už šetríme. Našťastie nepotrebujeme. Tady by mohol byť epický náhrdelník alebo nejaký prstenový. Ten máme trochu slabý. Alebo ono je to to kúpim. Okrídlený oný elík. A dá si ich a ideme do zbrojírne. Tak, máme zase Bunny vám teraz pretočí zbrojírňu do 1050. Tak, nič. Vstúpime na úd, nič. No, nič. Ani to už nepozeraj, čakaj na epiku. Dobre. Nič zase. Mohlo by nám niečo padnúť. Lebo kamarát dnes točil a dal 100 húb a padli mu 3 epické zbrane. A to vúzela. Raketa a našťastie ten modro-žltý. Nič. Počkajte. Pozri náš. Kúpime ho, kúp ho. Pozrieme sa. Nasaď ho. Bereme, dobrý je. Aj ten náš dáme do veže potom. To možno ešte pár. Nič, no epiky, kde ste? Epiky už nikdy nechcú. Sa nás skovávajú, alebo niečo. Ale neviem, uvidíme, či aspoň nejaká by nám mohla padnúť.
Aspoň nech máme asi trošku šťastí. Aspoň tá jedna zbraň. Alebo nie, alebo to je jedno, nejaká epika. Nech repetáčne zbytečne. Opasok by aj mohol padnúť. No. Iba najhne na všechno. A ešte počali. Nič. Stačí, kašleme na to. Máme nový luk. No, dobrý. Stačí. Ideme do veže. A skúsime porad do 30. No stále nemáme ešte boty pre ňoho. Tak, ešte vyskúšame. Zajtra dáme ten luk do házla. Do WC. Tí boty dáme najprv. No, epické. To by sme... A pozajtra už budeme splachovať, potom vám natočíme let's play. Možno teda. Keď budeme mať čas, ale ešte skúsime tam do oného, do 35 alebo tak nejak preskočiť. Málo ubrali. No. Nemyslím si, že to dám. Ale aj minulé zostalo, prvému zostalo 13 miliónov. Neubral. Ešte aby ti kúzelník, no málo, ale dal nám kritik. No. Nikostrolec. No to by sme mohli dať. Ježiš, klamal nás Ľuboslav. Válečníci. Pri prvém vieži nás nesklamal, co ubral 13 miliónov. Ježiš, čo sme mohli dať. Panenka Mária. Zase dobré, ten náš válečník je. Taký dobrý. No to nič. Ešte skúsime. Ešte. No to. Do 30 už naozaj, lebo musíme šetriť. Nech budeme klikať, ale... Nič. 500. Nič skoro. Nič. No, ubral málo. No. Dá preskočiť. No pohni. No. Dá ešte do zbrojenia tých 33. No ešte dáme jednu, vyskúšam ja. Či nemám šťastné ruky. Uvidíme teda. No, nemám šťastné ruky teda. No, nevadí. Niekedy to nedáme. Ale 700 000 zostalo. No, to sme. Ideme párkrát. No. Do 30 daj. Tak, to je všetko. Ešte. Do 1000, tak. Máme dosť, pošleme ešte. No. Skúšame trochu. Či to nie sú nejaké... to... Nič. Epika. Kde sú oni teda? Najprv víkend to bude lepšie. Uvidíme. To je jasné. No, vyskúpneme sa na nejaké ty veci. Tak do 1010 a potom vyskúšame do oného. Tak stačí, už netočí nikde pozrieš veci. Ideme do hospady. Dáme ešte hospodu. No, nejakú dobrú. Ideme si to... Toto prvé. Ukážeme vám poštu, čo máme nové. Asi, iba jedno. Máme výhru. Zobaticou. Kúzelník. Dobrý kritik. Ani ne. Román. No, až moc veľký. Preto čo vyhráli sme. Môžeme nám ukázať WC, aké máme zasa. Dnes sme tam hodili už epiku. Ešte z toho máme to, čiže zajtra dáme 50, potom už bude iba 50. A to bude dobré. Akurát na ten víkend by sme mohli spláchnuť. Spláchneme na epic. No. To by možno je istejší, nevím. To je asi na dnes všetko, ak sa vám to video páčilo, dajte like alebo odber. Ak nie, tak dislike. Čaute. Čaute.